What's up? Nachádzame sa na Fight Night Challenge 6. Dneska brutálne zápasy. Flex King, Strico Filip, hlavný zápas večera. Som zvedavý, ako to dopadne. Každopádne, poďme sa pozrieť, jak tento fantastický event vyzerá. Za 5 minút začína celý gala večer, hala sa pomaly plní. Presvedčte sa, ak vyzerá klietka, vyzerá nádherne. Dostali sme info, že A12 bufetík, to je naše obľúbené miesto dneska. Tvoj obľúbený zápas dneska. Pimpinočka a Lenočka. Kto vyhrá? Myslím si, že Lenočka. Filip s Flex Kingom. Kto vyhrá podľa teba? Zaručene Filip, určite. Ja určite sa samozrejme teším na Randyse, pretože s ním trénujú. Zápas 3-1, taký bude pecka. Vlasto Čepo, Marek Barko. 3-1. Hej, myslíš si, že si Tlkanec naložil priveľa na tanier? Ja si myslím, že tam sa ukážu tie skúsenosti a že si veľmi, veľmi rýchlo poradí s tými chlapcami. Hele, to je takový zápas, kde máš čo stratiť. Když prohráješ, tak si šiel proti třem. Když vyhráješ, tak je z tebe legenda přes noc. Takže nemyslím si, že si naložil moc. Toto tu prichystali pre mňa priamo, takže idem tu stanoviť rekord. Pred zápasom ste sa obaja vyjadrili, že podáte športový zápas. Predvedli ste to, čo ste chceli predviesť? Kamo, ja som spokojný, hlavne, že to mám za sebou, lebo naozaj 3 mesiace som makal, aj keď to naozaj nebolo také ťažké obdobie, čiže za mňa je to také zadosťučinenie. Ja som toho názoru, že nás Ďurom vlastne živí a pre nás je dôležité, že niečo trošku iné a nie je to tento box a Fight Night Challenge. A zápas má si poviem za obi dvoch, ne? Že bolo to ťažké. Kamo, ja som si tiež myslel, že to bolo vyrovnané, len ty kokos, tá kondička mi chýbala, že som si nevedel toho Adama nejako držal na tú vzdialenosť a vôbec som nerobil to, čo som mal, že som sa mal viac hýbať. Backstage, fightery už pripravujú, Flexo už dáva bomby, kamo. Toto je tá atmosféra, ktorú hľadaš, keď dojdeš na fighterský event. Sleduj to, zimomrielky po chrbte, kamo. Crazy. Samozrejme, nejaké to vínko nesmie chýbať. A ako si myslíš, že by dopadol zápas, keby nedošlo k diskvalifikácii? Vieš čo, skôr či neskôr, kondične určite by som ho zničil, lebo ak ste mohli vidieť, tak v druhom kole už mu tá kondička odchádzala. Fale Harry sa vyjadril, že 4 mesiace nemal sex a že sa takto pripravoval. Aká bola tvoja príprava? Fale Harry fetuje. Vieš, že takýchto ľudí by sme nemali čo púšťať. To, že on nemal sex, to ma nezaujíma. Ja som ho mal stále, a keď nie, tak som si ho vyšľahal, to je jedno. Naozaj, s takýmto človekom nie je sranda ísť, alebo trafí ťa a môžeš ochrnúť, alebo hoci čo. Pravil si, že sa necítil ani raz ohrozený za zápas. Aká bola tvoja príprava na tento zápas? Tak príprava bola taká strnistá, veľa krát som bol za 2 mesiace, 3 krát som bol chorý na antibiotika, čo som nebol 5 rokov chorý. Na to, ako som mal podmienky, tak som dobre odzápasil. Aké sú tvoje plány do budúca? Moje plány sú teraz najbližšie zápas Octagon a september na FNC v Prahe o titul BMF. Máš pláne oslaviť nejakú túto výhru? Nie, tak ja už mám 51 zápasov. Takže sa nevidíme v Grete na afterke. Kámo, ja keby som išiel do Gretu, tak tam je ďalší Fight Night Challenge, ja nechodím na diskotéky. Aké máš pocity zo zápasu? Vyšlo to tak, ako si to chcel, aby to vyšlo? Kámo, vyšlo to najlepšie, ja som to kúkal to video potom a vyzeralo to brutálne. Ja som trafil 6, koko strašný. Rúžová mikina ma ukľudňuje. Chcel by si takú? Jasné. Len v rúžovom, ale parletovej rúžovej. Obrovský rešpekt za mňa, najlepší zápas. Je to podľa teba jeden z tvojich najťažších zápasov, ak nie najťažších v tvojej kariére? No ako sa na to pozrieme, minimálne viem povedať, že vyzerám najhoršie, ako som kedy vyzeral. Aj som tých úderov dostal najviac. Neboli také ťažké, ak som dostal v iných zápasoch. Ktorý s Chalanou bol najväčší problém? Tak vieme všetci, že boxer Patrik Lakatoš, ten dral 400 krát za kolo. A každý ten úder bol celkom cítiť, neboli to nejaké kladivá, ale nedali mi chalani priestor, bolo to vyslovene otravné. Mal som nejakú taktiku, zameral som sa na jedno, super, a to mi vychádzalo, ale tých minút bolo málo. Tá pauza ich zachránila. Mne by viac sedelo, keby to trvalo celé 10 minút.
Prvé pocity zo zápasu? Bracho, winning jak Charlie Sheen. A čo teraz? Čo teraz plánuješ? Asi nohu dokopy a budú vychádzať nové videoklipy, nové tracky. Medzi tebou a Stricom to bolo akože veľmi napäté poslednú dobu. Bolo. Teraz sa to podľa teba už ustalilo? Vyrovnali ste to? Chlapi sa najviac blížia, keď si dajú na piču, takže dali sme si na piču a tam som to uzavrel, vieš. Ako vidíte, v backstage som zostal úplne sám, to signalizuje koniec eventu, každopádne výborné, výborné, za mňa najlepšie, tlkanec proti trom chalanom, let's go, vidíme sa na budúce.